Pozdrav! No tak, bude to takto. Budeme 1v1 rivals. Tak, a nikto nemôže mať autoshoot a nikto nemôže nadávať. Začíname. Ideme na to. Neboj, vôbec. Hej, only knife. Ako hovorí môj kamarát. Chceš sa im predstaviť, ako sa voláš? Ok. Bro, ty vek sa hambí. Nič. No, počkaj. Ináč nie, tak ne. Počkaj chvíľu. Oh, yes. Hej, akože není to zlé. Nešiel si zlou taktikou ani nič také, ale okej. 7-Eleven, ja. Tu som, kde si? Máme hovoriť aj po... Chceš hovoriť aj po anglicky, Oliver? Či? Zatekli steny. Čo? To bolo dobre. Like, okay, guys. Oliver, máme hovoriť... Tak, ako reálne, ako vidíte, tak... Easy. Ináč... To neviem, či hovoríš v prvom videu, ako neviem, ale bude to určite na YouTube. To bude video. No tak aj ty môžeš napísať potom video. Lebo tak... Zatiaľ to trvá, že 2 minúty a 23 sekúnd. Tak, no. Koľko bude trvať to video aspoň? Ale čo som ti hovoril? Nadávanie, žiadne nadávanie. Nedáme tako short. No. Ale video môže mať nekonečno sekúnd a nekonečno hodín. Áno, ale čo som ti povedal, nemôžeš nadávať, ani hovoriť také, že zlé slova. Je to video. Ja tam nebudem dávať cenzury. No, také, že D a B a no a ešte aj G, tak ty asi vieš, čo som chcel hovoriť, že tie veci aspoň vieš, čo znamenajú. No, počkaj. Ok, no hovorím nič, on má strašne veľké a ja vyhrávam reálne. Ok, jedno kolo za sebou. 3 kľúče, ok. Akože neviem. Tak čo? Kde som? No čo, koľko máme? Ideme nakupovať. Hej, až na konci toho. Nechyba veľa. Počkaj na mňa, sorry. Toto nemôžem príjmuť, Toto nemôžem príjmuť. No, tak ale akože neviem. Koľko môže tak trvať jedno video? Aj 8 hodín, aj viac, no. Tak to možno ešte dlho, lebo sme ešte na 5 minút. Kde si? Wow! Musíte uznať, že toto bolo dobre.
Bro, ja som omylom zapol telku, počkaj. Bro, to sa najviac hrozne stáva, keď omylom, keď za toto. Počkaj. Nezabijaj ma. Bro, teraz som videl také divné video, asi mi teraz som tam videl, že... Hej, bro. Nepovedali sme only knife, povedali only snipu. Počkajte, bude? Ok. No... Čo sa deje? Bro, desím. Ukážem vám ľudia, ako mám animáciu. Ja som chcel ukázať mojim fanúšikom, teraz to kúkne, jeden Slovák, tak... Bro, ne. Ja ťa zabijem, bro. Týpeček stojí, iba tady stojí i úplne nastane úplný drip a kúknite sa na môj skin. To je môj skin. Neviem. Pohne sa to do hlavy. Ja som strieľal tady. Knife, alebo knife. Oh my god, tátko mi niekto volá, počkaj. OK, som späť, ľudia. Si tu, Oliver? Oliver? No. OK, počkaj. Táto babka ti volala. Neviem, že zerala huba. Som asi späť, počkajte, išiel som do druhej izby. Sorry, bro. No, už to trvá 8 minút to video, akože neviem. Mám už vypnúť? Či? Ako? Ne, vidíte ľudia, tento typeček chce vám niečo povedať. Hovor, typeček. Oliver. Čo? Počkajte ľudia. Easy, bro. Tak ako... Hej ľudia, hej. Vidíte? Keď uvidíte toto video niekde, niečo kúknite a dajte jeden subscribe button. Jeden subscribe. Koľko peniazí. Dajte jeden subscribe button. Ako sa...
Oliver vám chce povedať jeho účet na YouTube. Ako sa volá, aby ste aj jemu mohli dať subscribe aj like. No, dám potom do komentárov. Alebo však môžeš to povedať aj tu, povedz. Dám to potom do komentárov. Nepočul som sa, vieš? Sorry, no. Nebudem flexiť, ale zvyčajne aj budem flexiť asi. Ja neviem. Ja ani neviem. Utvárame menšie okolím ľudia. Hej, bro, toto na knajfu, okej. Nezle na knajfu. Čekaj. Pekne, to je dobre. Tento fan, bro. Tak mi povedz, nech je preč. Ale ja neviem, či ťa budú na tom videu počuť, lebo je to dosť o teba. Zatiaľ máme 11 minút iba. Možno aj snajperku. Aj snajperku možno. Bolo? Hej, vrát som povedal, že môžeme aj snipu. Bro, ste videli, ľudia? Ste videli? No akože ja sa teším na tento Gold Wrap, má 545 kg. To je... Bro, to je v polke, nevysme... Ale ty to hrávaš ráno, že ty máš lepší damage box. Máš. Lebo ten knife, to máš lepšie ako Tomik. On má ten skladový knife. To ne, ja nehovorím o skivu, vidíš? Bol si z diaľky si ma dal, ty máš lepší hitbox. Nebol. Ale reálne, keď ťa dám ja, tak nehovoríš nič, že to bolo pekné. No, vidíš. Čo? Hej bro, čo som ti hovoril? Na videu sa nenadáva. Vyberáme video potom? Ok, mám. Sixteen. Neverím. Väčšiu výhovorku si nemohol dať. Nemohol si väčšiu výhovorku. Ako neviem, ja sa to tiež laguje, akože trošku. Ale nevidie... No. Ok. Robím video. Ja robím teraz video. Dobrá, ale ja robím video. 20? Ja neviem, koľko mám ani. Bro, poď. Kde? Ja mám 19, 17, 18. Ja nemám veľa FPS, 8 FPS, 7 FPS. 26, 27.
17 FPS, bro, 10 FPS, 9, 10, 11. Bro, mám mega veľa FPS teraz. No poď. 19 FPS a stojím. Kuk. No dobre, tak sa vám páčilo video ľudia, hodnotíme